Sú bratia a celou svojou dušou sú hokejisti. Maťo ho hrá aktívne, Danko nemôže. Detská mozgová obrna ho pripútala na vozík. Jeho túžba sa ale splnila. S bratovými spoluhráčmi sa aspoň na chvíľu mohol stať členom hokejového tímu. Keď sa Danko narodil, tak až po 5 mesiacoch nám povedali, že nie je tam niečo v poriadku. A až po roku mu určili diagnózu, že je to detská mozgová obrna. Choroba postihla ruky, nohy aj reč. Mentálne je však úplne v poriadku. Keď jeho mladší brat Maťko začal hrať hokej, prepukla hokejová vášeň aj v Dankovi. A práve bratovi kamaráti z klubu prichystali Dankovi milé prekvapenie. Vyskúšal si, ako je to chytať v naozajstnej hokejovej bráne. Chlapci dávali góly. Hokej si zabránil. Prvýkrát bol asi v tej bránke a videl, že je to trošku väčšia brána asi, ako to vyzerá. A myslím si, že to bol pre ňoho veľký zážitok. Výborný, povedal. A skvelý. Ale neviem, či by do budúcnosti chcel byť hokejovým bránkárom na ľade. Ale toto asi tým chlapcom nikdy nezabudne. Okolo hokeja sleduje Danko všetko a medzi slovenskými hokejovými hviezdami má množstvo kamarátov, s ktorými si bežne mailuje, aj keď sú za morom. Myslím, že má asi s každým fotku. Stretol sa asi so všetkými našimi hokejistami. Najnovšie aj s českými už. Hokejky zbiera. Dresy. Mám Má už 80 dresov. To je naša ďalko ešte zbierka, ale už neviem, kde dáme ostatné dresy, ak ešte nejaké dostane, lebo plná skriňa. Prežíva ten šport stále. Či je v televízii, či je na štadióne, to je úplne jedno. Mňa to baví vtedy, hlavne keď to hrám. A Danko to baví, aj keď sa na to pozerá. A mňa to celkom baví, keď sa na to pozerá. Veľmi fandí Maťovi, bratovi a povzbudzuje ho a keď sa dá, tak vždycky ideme s nimi na zápas. Danko je piatakom v normálnej škole medzi zdravými deťmi. Je veľmi šikovný, dokonca sa zlepšuje aj jeho reč. Rodičia sú presvedčení, že to dosť súvisí aj s jeho hokejovou záľubou. Súviselo, áno, lebo prvé slova vlastne on hovoril tak, no mama, nevolal nevedel ani v podstate to oco povedať poriadne ešte vtedy, ale ja neviem ako k tomu, ale počul v televízii Gaborík a to sa mu podarilo vysloviť v podstate Gaborík. Takže to bolo také ako prvé, no. Gaborík. To ho spoznal ako prvého. Ešte začiatkom minulého roka nevedel Danko vôbec chodiť. Na jar sa zrazu rozhodol urobiť sám niekoľko krokov. Začalo to tak, že v škole sa postavil pri lavici a zistil, že asi sa mi dá postaviť a potom sme boli na návšteve u starých rodičov a tam spravil 3 kroky. Bolo vtedy akurát 8. marca a vraví, že babka, to je môj darček MDŽ. A taký bol šťastný, že sa mu podarilo samému prejsť tie kroky. A vlastne potom to bolo čím ďalej. 10 krokov, 20 metrov. Najdôležitejšie u neho je to, že vlastne on má, hovorím, že veľkú vôľu a veľmi chce. My veríme, že asi sa mu podarí, teda vlastne on verí. A keď sa mu podarí čím dlhšie vydržať chodiť, tak o to je šťastnejší. A my s ním.